Ako zrušiť živnosť online? Fyzická osoba, podnikateľ. Čo budete potrebovať? Nový občiansky preukaz s čipom. Čítačku. Nainštalovaný balík podpisových súborov. Aktivovanú elektronickú schránku. Prejdite na stránku slovensko.sk. Kliknite na tlačidlo Nájsť službu v pravej časti navigácie stránky. Zobrazí sa vám tabuľka so štyrmi poľami. Do poľa Názov elektronickej služby začnite písať slová Oznamovanie ukončenia podnikania. Zvoľte okresný úrad, kam patríte podľa trvalého bydliska a stlačte tlačidlo Vyhľadať. V zobrazenom výsledku Oznamovanie ukončenia podnikania kliknite na tlačidlo Služba. Stránka vás vyzve na prihlásenie sa s občianskym preukazom EID. K počítaču pripojte čítačku, vložte do nej EID a zadajte 6-miestny bok, bezpečnostný kód. Vyberte subjekt pre zastupovanie. Ak ste živnostník a doposiaľ vás nikto iný nesplnomocnil na vstup do jej schránky, budete mať na výber iba vaše meno. A kliknite na tlačidlo Prihlásiť sa. Postupne vyplňte polia nasledovne. V časti Žiadateľ by ste mali mať niektoré polia už predvyplnené. Ak nie, postupne zadajte údaje osoby, cez ktorej schránku sa prihlasujete. Obchodné meno nie je potrebné vyplňať. V ďalšej časti online formulára zadajte IČO vašej živnosti a stlačte tlačidlo Overiť IČO v ŽR. Formulár potom automaticky doplní nasledujúce pole Obchodné meno. V ďalšej časti vyberte vašu zdravotnú poisťovňu. Zakliknite, či chcete ukončiť podnikanie iba v niektorých predmetoch podnikania alebo vo všetkých predmetoch podnikania. Túto voľbu treba vybrať vtedy, ak končíte s celým živnostenským podnikaním. Tretie pole, dátum ukončenia podnikania, môžete, ale aj nemusíte zadať. Ak dátum nevyplníte, živnostenský úrad zadá prvý možný. To býva prevažne nasledujúci deň po podaní. Tlačidlom Skontrolovať si overíte, či ste formulár vyplnili správne. Formulár treba ešte podpísať. Kliknite na tlačidlo Podpísať. Zobrazí sa okno na podpísanie formuláru, kde v ľavom hornom rohu vidíme červený text. Dokument nie je podpísaný. A nižšie textový obsah formuláru, ktorý ste práve vyplnili a ktorý idete podpisovať. Skontrolujte si textový obsah formuláru a ak je v poriadku, kliknite na tlačidlo Podpísať dole. Zobrazí sa nové okno – Výber certifikátu. Zvoľte váš certifikát a kliknite na tlačidlo OK a zadajte PIN, ktorý od vás čítačka vypýta. Ak prebehlo všetko správne, na obrazovke zostane okno, kde v ľavom hornom rohu vidíme zelený text Dokument bol podpísaný. Kliknite na tlačidlo OK. Časti prílohy sa venujte iba, ak živnostenskému úradu niečo zasielate. Napríklad splnomocnenie na zastupovanie, ak živnosť rušíte inej osobe. Následne odoslať. Zostáva skontrolovať elektronickú schránku, a to dvakrát. Hneď po odoslaní podania navštívte svoju elektronickú schránku na slovensko.sk v pravo hore.
a overte si, či vám prišla správa od odosielateľa Ústredný portál verejnej správy s predmetom potvrdenie o odoslaní elektronického podania. Ak takúto správu nedostanete do niekoľkých minút, podanie sa nepodarilo odoslať a najlepšie bude kontaktovať príslušný živnostenský úrad a radšej odoslať podanie znova. Hneď na to príde aj doručenka od okresného úradu. Oznámenie o ukončení podnikania. Vtedy vieme, že podanie prešlo a všetko je v poriadku. Ak správy došli, počkajte na ďalšiu správu o zrušení vašej živnosti v znení potvrdenie o ukončení podnikania, ktorá by mala prísť do niekoľkých dní. To je správa, v ktorej by sa malo nachádzať potvrdenie o zrušení živnosti. Tento súbor bude podpísaný elektronickým podpisom. Toto potvrdenie je oficiálny dokument o ukončení živnosti, preto si ho pre ďalšie použitie stiahnite a uložte do vášho počítača. Otvoriť a prečítať si ho môžete napríklad cez stránku zep.disik.sk. Živnostenský úrad má na zrušenie živnosti 30 dní. V praxi to však vybavujú za 1 týždeň. A ak zadáte konkrétny dátum, ktorý je skôr, zrušenie živnosti vybavia k tomuto dátumu a dátum uvedú aj na potvrdení. Na druhý či tretí deň po odoslaní živnosti vám odporúčame telefonicky kontaktovať živnostenský úrad a uistiť sa, že vaše podanie prešlo v poriadku a že ho na úrade riadne evidujú. Ak sa ti toto video páčilo, klikni na like. A ak chceš vidieť ďalšie zaujímavé videá medzi prvými, klikni na zvonček a prihlás sa na odber.